Ukážka popiek part 6 od Ačka. Dobrý deň, dámy a pani. Vítam vás u nového videa. Tak dúfam, že sa vám bude páčiť. Predtým ako začneme video, tak prosím dajte like, odber a zvonček. Nám to veľmi pomôže. Pre vás to je len jeden klik. A tým pádom budeme môcť zrobiť viacej videí. Tak ho tam dajte a ideme na video. Tak ľudia, skúste si tipnúť, že ktorá bola moja prvá popka dolu do komentárov. Ja vám dám chvíľku času na premýšľanie a ukážem vám správnu odpoveď. Tak moja prvá popka bol tento Mandalorian, ktorý svieti v tme a je to Funko Special Edition. Tohto Mandaloriana som kúpil s kačkom a S-kom v brlohu v avióne. Ako moja druhá popka bol tento Cylon, ktorý je zároveň aj Chase-kou a tiež som ho kúpil v brlohu, v brlohu v avióne. By the way, stál 14 €. Ako moja ďalšia popka bol tento Darth Vader, ktorý tiež ako ten Mandalorian svieti v tme a je to Funko Special Edition a tohto som tiež ako väčšinu mojich ostatných popiek kúpil v brlohu v avióne. Ako moja ďalšia popka, už štvrtá v poradí, je tento Chainsaw Man, tiež je Chase-ka a tohto som kúpil v eurovej v nekonečne. Ako ďalšiu popku som si kúpil tohto Senjutsu Eddieho z Iron Maiden, ktorého som si kúpil v Česku na Václavskom námestí v knihe pre každého. Takže nice. Ako moja predposledná popka, tak je tento Fallout Boy. Kto videl predposledné video, tak vie, že som ho kúpil s kačkom v eurovej v nekonečne. A ako poslednú popku som dostal túto Shin Godzillu z filmu z roku 2016 a túto popku som dostal tiež od kačka za členstvo a plus aj takú ešte jednu šildku. Tak ľudia, končíme video. Dúfam, že sa vám video páčilo. Dajte like, odber, zvonček. A ja sa s vami lúčim. Čau!